Dobrý deň. Tak zase sa vidíme na mojej farme po dlhšom čase. Ďakujem, že ste prijali moje pozvanie. Teraz je taký špecifický čas. Jeseň, všetko sa zbiera, úroda sa zbiera. A dáte si? Už keď tak chodíte. Tak, nie tu. Dobrá. Ale taký špecifický čas máme teraz, že sa všetko zbiera, zbierajú sa plody, ktorých môžeme robiť zaujímavé veci. Ja by som len chcel ukázať, že i na mojej farme dozrieva veľa zaujímavého ovocia a veci, ktoré sa dá urobiť dobre. Toto je napríklad rozumerenie, ochutnáte? Tak. Z neho možno urobím víno, alebo ho iba zjem. A ďalšia nedeľná súčasť toho, že je jeseň, nám dozrievajú slivky. A slivky, ako vieme, sú veľmi chutné. Mesité, ale majú problém, majú kostku a kostka nie je dobrá. Ale zo sliviek vieme urobiť čo? Viete? Takže neviete. Slivovicu vieme urobiť. Už mám naložené 4 súdy, kde sa mi to pomaly kvasí. A pripravujeme sa na to, že budem paliť. A skutočne si nedáte? To domáce je. To na ľubku si nevšimať. A o tom som chcel dneska hovoriť. Tiež suším aj hryby, ale to nie sú obyčajné hryby, to sú hryby, ktoré som našiel sám. Sú veľmi dobré, zdravé, skoro ako slivky. Ale z nich sa nedá robiť palianka, tak ich iba suším. No a možno keď sa dneska podarí, tak sa ešte môžeme ísť aj pozrieť na moje pole a budeme trochu orať. No len chcem povedať toľko, že zatiaľ sa na moje videá nikto neozval, iba samé vulgarizmy mi chodia a tak to mážem preventívne. No a uvidíme sa možno na korbe traktoru. Zatím dík.